New Jersey Devils are proud to select from Nitra, Šimon Nemec. Wow, what an earth-shattering night for Slovakia. Som ako keby v sne, bolo to také proste, že asi to nikto nečakal, možno ani ja. Bol som troška prekvapený a taký, že som ani nevnímal ešte neviem koľko potom. Keď povedali tú vetu, hej, tak proste bol som fakt, že úplne som bol z toho šťastný. Priznám sa, že aj slzami vybehla. It's all just a dream, and well, it wasn't a dream. When they said Nemec's name as the second overall, I was just speechless for about, I don't know, 10 seconds or so. I just didn't know how to react. I just wanted to catch that emotion because I knew that was probably the only time in my life or in my career that I will ever experience this. Ice hockey is a sport most people connect with Canada. Yes, it's the country where it is the most popular and where kids play it from their childhood. But it is played also in different parts of the world. Cold temperatures are truly needed if you want to play the sport outside. For most of the beginners, you need just a pair of skates, a hockey stick and a puck. The principle of the game is simple. You need to score more goals than the opponent. Ice hockey is a full contact sport and many people may know about it because of heavy hits or stormy fights. But this game does not require only strength but also a lot of skill and talent. It is the fastest team sport in the world. Possession changes quickly and the pace is really high. The players can reach speeds from 20 to 25 miles per hour and they fire their shots at about 100 miles per hour. The sport is really popular in the small European country of Slovakia. During cold winters with temperatures below 0 degrees, children often play on frozen lakes outside. The best ice hockey league in the world is the NHL, played in the USA and Canada. Like other sports leagues in North America, the NHL also has a draft system. Every year, the best 18 years old players in the world are drafted by different NHL teams. It is really prestigious to be picked as one of the first. Summer 2022 was one that Slovak ice hockey fans will remember. Two Slovaks were drafted to the National Hockey League as the first and second overall. This has never happened before. Juraj Slavkovský was selected as number 1 by Montreal Canadiens, and New Jersey Devils selected Šimon Nemec right after his countrymen. Šimon Nemec's road to the NHL draft was quite unique. He was born in Liptovský Mikuláš in Slovakia. He grew up there and started his career. Prvýkrát som začal korčulovať niekedy, keď som mal 3 roky. Skôr celé to detstvo som strávil v Liptovskom Mikuláši. Hral som pár sezón aj v Ružomberku a v Poprade. Mikuláš je hokejové mesto, ale bolo hokejové mesto viac predtým, keď som bol asi malý a chodili plné štadión na hokej, takže som chodil aj ja. Určite ako každý chalan Mikuláš je hokejové mesto a myslím, že 90% týchto mladých chalanov minimálne bola na zimnom štadióne. Viem, že Šimon, keď vyrastal kvázi, mal veľmi blízko k futbalu, čo je stále má. Kým bol žiak, tak chodil hrávať aj za Palúcku. Možno aj preto, že oni sú taká skôr futbalová rodina, že aj jeho otec a jeho strýko, pilotcovia, aj tomu dalo schopnosti alebo vlastnosti, kde sa mohol viac rozvinúť, keďže predsa len iný šport, iné svaly zapájaš a hlavne sa hýbeš. Futbal ho moc nebavil, ale tak sa dal na hokej a som do toho stal as chair.
vďaka Bohu. Viac sa v tom videl a spravil dobre nakoniec. And how was Šimon as a young child? Asi stále rovnaké teraz, myslím si, že som sa extra nezmenil a ťažko to popísať sám seba, ale asi som robil dosť veľa takých nie dobrých vecí, alebo ako by som mohol povedal, že som bol taký, že som dosť vystrajal, ale myslím si, že to bolo všetko v norme. When he was 13, he got an important message from his coaches. They called him up to play for the youth team, where players under 18 years old play. He suddenly started playing with players that were 3, 4, and even 5 years older. To bol asi taký prvý veľký skok, myslím si, že 13 a 18 ročný je dosť veľký rozdiel. To mi asi tak najviac pomohlo, myslím si, že v tej kariére. Šimona poznám od 13 rokov, keď nám prišiel do rastu v Liptovskom Mikuláši. Vytiahol ho vtedy pán tréner Pleva. Pred nami hrali, sa mi zdá, že to boli osmáci, on bol vtedy 7 a hral za starších. Bolo na nejakej opačnej strane tohto zimného štadióna. Tak som si tak pozrel nejakú tretinku, kým som mal čas a ak som si pozrel do pároma, že ten Šimon urobil nejaký progres. Po tej, ako som ho nevidel a v podstate s o rok staršími chlapcami si ich tam vodil ako medvede. A do tej hry dával takú myšlienku, čo sa len tak nevidí u takého mladého hokejistu. Je ročník 2004 narodenia a keď som ho zobral do dorastu, tak hral proti chlapcom ročníku 2000. To vždy som hral o rok, o 2 staršími, ale od tie 4 roky to už bolo to dosť. Možno, že aj taktorí chlapci pozerali tak, že možno, že im to aj vadilo alebo tak. Ja osobne som bol s tým v pohode a myslím si, že aj ostatní chlapci potom, lebo hlavne išlo o to, že on ukazoval, že na to má. Veď bol aj náš najproduktívnejší obranca, takže asi to na čom svedčilo. Bol štvrtý najpružnejší back z tej dorasteneckej ligy. Keď toto dokázal, tak asi je v niečom výnimočný. Už v tom mladom veku bol výnimočný. He was able to hold his own. And I think it's always beneficial for such young players who are capable of playing with older players to try the harder game, because it really doesn't help very much when you're dominating against your peers. So I would say the coaches who put him in that spot did a pretty good job. Pamätám si na situáciu, že ako každý kauč hrali sme presilovku a dostal puk na modrú čiaru a ja som mu zakričal niečo, že čo má urobiť a už som musel povedať, že zakričať, že čo to robí a on vymyslel z toho takú geniálnu prihrávku, že z toho bol gól do prázdnej brány a odtedy som už nič nekričal radšej, lebo nechcel som mu zabiť tú kreativitu jeho. Ja si myslím, že ho to posunulo k tomu, že si sám uvedomil, že môže byť z neho špičkový hokejista. Že to bol, si myslím, že ten krok taký, že keď sa dokáže hrať o 4 roky so staršími chlapcami, a nie, že len vyrovnanú partiu, ale v podstate aj dominoval v niektorých herných činnostiach. A to si myslím, že ho posunulo a utkvelo v sebe tú myšlienku, že keď bude pracovať, takže dokáže z toho hokeja vyťažiť maximum. Bol som tak troška hodený do tej vody a musel som sa učiť plávať a myslím si, že som sa naučil. Takže som rád za to, že som mal takú šancu a spomínam na to len dobre. Šimon, on išiel vždy do všetkého na 100% alebo aj na 120%, aj na tréningoch, hlavne na ľade. Bolo vidno, že proste chce všetko spraviť najlepšie, ako sa dá. A perfektnú tréningovú morálku, že bez tréningovej morálky dneska môžete mať talentu, koľko chcete, ale keď nemáte túto vlastnosť, tak v podstate nič nedosiahnete. Hard work pays off, and after immense progress in Liptovský Mikuláš, Šimon changed clubs. As a 15-year-old, he moved from his hometown to the city of Nitra in southwest Slovakia. Mikuláš juniorka vypadla do prvej ligy a nejako sa to tam neuberalo dobrým smerom. Bolo na čase sa rozhodnúť ísť niekde inde, bolo tých tímov viac, ale Nitra išla taká sympatická a ukázalo sa, že to bol výborný krok. Opútal nás svojím herným prejavom, upozornili nás na ňo aj iní ľudia a začali sme ho sledovať, veľmi sa nám páčil a preto sme ho oslovili a snažili sme sa ho privieť ku nám. Spojili sme sa s jeho rodičmi, s jeho agentom a ponúkli sme mu podmienky, nejaké predstavy naše.
akoby sme videli jeho rast u nás a jeho posun počas sezón, ktoré u nás mal stráviť. Dohodli sme sa na 5 sezón a jeho rodičov aj Šimona to zaujalo. Myslím, že vedeli o nám aj iné kluby, ale asi sme boli rýchli a možno už v tom čase vnímal, že Nitra dáva priestor mladým hráčom, tak naozaj to rozhodovanie si myslím, že bolo veľmi rýchle od nás úplne a aj z jeho strany. Nitra má perfektný scouting v rámci Slovenska, čo sa týka mladých hráčov. Zobrali ho tam, vsadili na ňo, dali mu dôveru, čo mikulášski funkcionári nedokázali a preto si myslím, že tá Nitra mu strašne pomohla. Či už okolo hokeja alebo mimo hokeja, mohlo by to veľa, býval som 3 roky sám, takže som na túto skúsenosť rád a myslím si, že to bolo až niekedy až dalo očakávania, takže myslím si, že všetci sú spokojení s tým, ako to pôsobenie tam prebehlo a určite by som sa tam ešte chcel niekedy vrátiť. Ja si myslím, že to zvládol bravúrne na to, aký to bol mladý chalan. Vlastne býval ešte s jedným ďalším spoluhráčom na byte. Musel sa vlastne už 15 rokov začať starať sám o seba. Vedelo sa všetko, myslím si, že som tak asi dozrel skôr alebo vyspel ako ostatní, ktorí bývali doma alebo tak, takže to mi asi tak najviac pomohlo a možno som aj stratil nejaké tie roky toho ešte takého detstva, ale zase na druhú stranu myslím si, že veľa ľudí by to obetovalo. Prvú sezónu vlastne, keď prišiel, tak sme ho hneď zapojili do tréningov s mužstvom, tomu ešte len 15 rokov a vlastne kolega Miro Kovačík ho až tak nepoznal a teda hneď na prvom tréningu mu padol do oka, sa pýtal, že kto to je, čo sa to deje, lebo naozaj, že hneď na tom tréningu on pôsobil veľmi suverénne a dovolil si veci, aké teda aj vedel a niektorí, aj keď vedia, tak si nedovolia v takom mladom veku. Za jeden rok v podstate medzi mužmi vyrastiete ako o 2 alebo o 3 medzi juniormi, hej? Lebo tí starší a skúsenejší chlapci vás usmernia, povedia vám, dajú vám tú skúsenosť, dôverujú vám nalade, pozbudia vás. Ste v tréningovom procese, kde sa chcete vyrovnať tým starším hráčom, takže toto mu strašne pomohlo v tom napredovaní. Maybe it was thought that the first time he would play in juniors, but he went to play in the men's category. He played in the second division and the first division. So the move to Nitra was also very important because for some reason maybe he wouldn't have been given the ice time and the opportunity with men if he had stayed in Liptovský Mikuláš. Išiel tam s tým, že bude hrať za juniorku a pamätám si pred prvým tréningom, že mu kustód doniesol večer prilbu, že zajtra ide s Ačkom a vtedy proste tej sezóne, keď som ho videl aj párkrát hrať, tak som si povedal, že wow, tak že už to len nepokaziť, že proste tá kariéra je rozbehnutá, už iba treba na tom pracovať a plniť si tie sny. He was just 15 years, 6 months and 29 days old when he played his first game in the top Slovak league. He is the third youngest player ever to do so and the youngest as a defenseman. Tak bolo to neuveriteľné, myslím si, že sa to nepodarí hocikomu a som za to rád, bola to obrovská príležitosť, ktoré som sa myslím si, že celkom dobre chopil a bolo to taký začiatok tej profesionálnej kariéry. Ja si myslím, že to najmä o tom priestore, dôvere a trpezlivosti. Šimon rástol každým zápasom a on si jednoducho ten priestor zaslúžil, takže tam to bolo veľmi jednoduché. Je to jednoducho naša taká filozofia, ktorou sa chceme prezentovať, chceme tých mladých hráčov posunúť. Nitranský kolektív býval vždy ten najmladší, by som povedal, aj stále je najmladší. Snažíme nejakú dobrú budovať tú partiu a stále na nej zakladáme. A Šimon bol takisto súčasťou tej minulej, myslím, že tá partia bola skvelá, bol to základ toho úspechu. In season 2021-22, Nitra made it to the finals and Šimon was a huge part of the success. In the regular season, he had 26 points in 39 games. In playoffs, he scored 5 goals and added 12 assists for 17 points in just 19 games. He led the scoring of all defensemen and finished as the third most productive player. To bolo, myslím si, že úžasné ako obdobie života, nielen hokejového, ale celkového takého života, že sa tam stretla taká partia, ktorá držala spolu a myslím si, že ešte doteraz na to všetci spomínajú. Obrovský úspech, na ktorý
budem pamätať nielen po hokejovej stránke, ale asi ako tej osobnej veľmi dlho. Bola to akože výnimočná jazda. A v prvom rade nás tešilo, že sme mali v drvivej väčšine slovenský tím a Šimon teda bol toho veľmi dôležitou súčasťou. Tie jeho výkony mali obrovský progres, ukazoval od toho prvého zápasu až po tú finálovú sériu, ako tu končil, a v poslednej tretej sezóne ja si myslím, že už vyslovne dominoval v celej extralíge. I think it drew a lot of attention to the Slovak league because I would say that the league wasn't very talked about. It was very beneficial to watch a guy so young for the fans, and well, they can now say they watched the second overall pick when he was so young, and if he carves out a nice career, they can always tell their grandkids or whoever they watched him when he was so young. Šimon Nemec je veľmi dobrý, takisto kamarát aj spoluhráč. Pamätám si na situáciu minulý rok. Býval som na Intraku a akurát vtedy bolo zavreté a on ma pozval k nemu nabiť, že som mohol u ňom bývať, čiže určite ma to veľmi potešilo, že takéto gesto urobil pre mňa, že som tam mohol stať dokonca, myslím, že týždeň alebo 2 týždne dokonca, čiže určite takisto ako je dobrý hráč, tak takisto a myslím, že je dobrý človek. Šimon Nemec was a unique player. Adding to his exceptional club resume, he was a regular member of youth national teams. But not only that. Stretol som sa s Mírom Šatanom, kde teda sme komunikovali to, že či by vedel dostať priestor. Musím povedať, že teda Miro nebol nejaký najskôr nadšený, zdalo sa mu to veľmi skoro. But the general manager of the Slovak senior national team, Miroslav Šatan, and coach Craig Ramsey surprised the world. They took Šimon Nemec and another talented youngster, Juraj Slavkovský, to one of the biggest hockey tournaments, the Men's World Championship. Juraj and Šimon were just 17. Bola to taktiež obrovská skúsenosť, myslím si, že málo kto čakal, že sa tam môžeme dostať aj s Jurom. Tu hovoríme o výnimočnom talente, takže ten Šimon si to svojimi výkonmi zaslúžil a ja som rád, že teda aj v reprezentácii sa rozhodli dať priestor tým mladým hráčom. Sme si z toho veľa a určite sme z toho čerpali aj ďalšiu sezónu a čerpáme z toho teraz. In the summer after that, he helped Slovakia finish second in the prestigious under-18 tournament Linka Gretzky Cup, where he was voted the most valuable player. During the following year, he was part of a historical achievement when Slovakia won the bronze medal at the 2022 Winter Olympic Games. Po zlate na majstrovstve 2002 asi najväčší úspech hokejový Slovenska, takže som veľmi rád, že som mohol toho byť súčasťou. Šimon played for Slovakia also in the World Championship 2022. Coach Ramsey took 3 youngsters, Nemec, Slavkovský, and now also Šimon's teammate from Nitra, Adam Sikora. Tam je pre nás mladých chalanov obrovská skúsenosť, že sme sa tam mohli objaviť. Stále sme boli najmladší a robili sme tie svoje povinnosti ako mladí. Nemec played really well. He finished the tournament as the most productive defenseman on the team with 6 points. He especially dominated in the game against Denmark when he recorded 4 points. Som dal prvý gól ako v seniorskej reprezentácii, takže určite nejaké tie spomienky sú tam. Passing and transition are his skills that I really love about him. Maybe it's because I'm a Slovak guy and Slovak fan, and well, in our national team we didn't see those things on the level that Nemec showed before, mostly before Craig Ramsey became head coach. So, like, Ramsey told the players those things, but when Nemec showed up, he already knew it. Craig Ramsey mu dal dôveru a si myslím, že ho nesklamal. Aj v tej knihe, čo napísal Craig Ramsey, tak v podstate jedna kapitola tam je venovaná týmto mladým hráčom. Povedal, že ich hodil do vody a naučili sa tam plávať. Nielen mne, ale všetkým vlastne na Slovensku pomohol tréner Ramsey, takže je to výborný človek a som veľmi rád za to, že sa dostal na Slovensku a pozdvihol ten slovenský hokej troška a je to asi najväčšia zasluha jeho. A tá reprezentácia určite mi dala veľa a myslím si, že aj kvôli tomu som bol dvojka draftu.
Ten draft bol veľmi úspešný, jednotka Slavkovský, dvojka Nemec, tak to je ako z krásneho sna pre slovenský hokej. Tak bol som taký, že bola tam väčšia šanca, ako keby vybrali Wrighta, si myslím, keby vybral Montreal Wrighta. Keď som videl, že vybrali Jura, bol som rád. Ešte som mu to aj zakričal predtým, ako možno to neuveríte, ale zakričal som mu a on to dobre počul, takže ja som veľmi rád a myslím si, že môžeme oslavovať na celom Slovensku. Nič lepšie sa nemohlo stať, možno už len to, že by bol Filip Trojka, ale tak fakt to, čo my sme si prežili od malo, tak je to nádhera a myslím si, že nikomu sa to tu tak nedopovedalo. Slavkovský! Number 1. Slavkovský, baby! We looked like, wow, what's happening? We've never had a first overall pick before. And now, well, there was the thought that maybe another miracle could happen and maybe the Devils will select Nemec. And yeah, it happened. I was like, what's happening now? Now another Slovak is going to be the third overall pick, or it's all just a dream? And well, it wasn't a dream. Som flegmatik, ale teraz sa ešte stále klepem a je to niečo neskutočné a keď zaznelo moje meno, tak mal som sa chvíľu rozplakať. Sedel som tam vedľa, tak za mantinelom a novinár mi ukázal Šimonové meno a ja som aj dostal si mu mriavky, slzy do očí a nesmierne som sa tešil, fakt. Strašne veľmi som mu to prial a som rád, že to dopadlo tak. Som ako keby bolo to také proste, že asi to nikto nečakal, možno ani ja. Bol som troška prekvapený a taký, že som ani nevnímal ešte neviem koľko potom. Tak som bol nervózny aj ja proste a tak som sa aj s ním rozprával o tom, veľa som hovoril, že budeš prvá peťka alebo tak a on vždy bol taký akože bol skromnejší. Sledoval sa na mobile v Španielsku na dovolenke. Vstate v noci a priznám sa, že aj slzami vybehla. Naozaj sme boli na jeho veľmi hrdí. When they drafted Slavkovsky, I was excited, but when they said Nemec's name as the second overall, I was just speechless for about 10 seconds. I just didn't know how to react. It was just, pure happiness. I just wanted to catch that emotion because I know that was probably the only time in my life or in my career that I will ever experience this. Keď povedali tú vetu, hej, tak bol som fakt, že úplne som bol z toho šťastný. Everybody loves a good Cinderella story, I would say, when an underdog beats the favorites. So majority of people were shocked as well that the first two guys selected in the NHL draft were from Slovakia. So everybody was congratulating a smaller country, a smaller hockey nation, and it drew a lot of positive attention and a lot of, I would say, maybe even new fans for Slovak hockey. Nebyť Jura, tak som asi najvyššie draftovaný Slovak, takže troška ukradol. The draft of 2022 was truly a historical moment for Slovakia. Juraj Slavkovský became the highest drafted player from the country. The previous record was held by Marian Gaborik, who was selected as the third overall in 2000 by Minnesota Wild. Šimon Nemec became the highest drafted Slovak defenseman. The success of Slavkovsky and Nemec was a huge moment for people in Slovakia. After all these years, we've had like one drafted player per year, and even maybe there were some years when there were 0 drafted players. Slovak hockey experienced some rough years, and those youngsters gave us hope that it will be over soon. So it means a lot for us because we are really passionate about hockey. If we have such great young players, maybe our hockey could go to winning medals and being at the world's top again. What was the reason Šimon was picked so high by the Devils? Asi to, že som dostal obrovskú príležitosť, čiže reprezentácia vo Nitre a to mi veľmi pomohlo a snažím sa pracovať na sebe stále, takže som za to rád, že vlastne sa prišla taká odmena za to. Všade, kde dostal šancu, tak sa jej chytil a vyšlo mu to. Big reason was that Canadians picked Slavkovsky over Wright, and the Devils did not really need Wright, so they decided to go for the best available defenseman, and they believed it was Šimon Nemec. Je to neskutočná vec, ale myslím si, že ešte to nič neznamená do mojej kariéry. Musím makať na sebe ako doteraz a uvidíme, čo bude ďalej.
It seems that Šimon always had the right attitude and mindset. Bolo na ňom veľmi vidieť, že si ide za svojím cieľom a naozaj podraďoval tomu úplne všetko. Je to charakterové vlastnosti. Čo sa týka hokeja, si myslím, že Šimon má perfektne. Mali by si brať mladí hráči od neho príklad, lebo strašne veľa razy som bol na káve po tréningu a on tu ešte hodinu makal, lebo chodíš domov. Niekedy ho bolo fakt chlapca trebalo vyhnať zo štadióna, keby mohol, tak tu aj spáva. On má akože hlavu nastavenú dobre, že nerieši žiadne iné veci, proste aj teraz sústredí sa na hokej, snaží sa tráviť čo najviac času na štadióne a tak a myslím si, že on je ochotný dať do toho všetko. Dneska je hokej tvrdá drina na úrovni, neviem si ani predstaviť akého zamestnania, to sa mnohým fanúšikom ani nesníva. Oni nemali detstvo. Hej, oni boli na zimáku, na turnajoch. Veľmi často bol na štadióne, kedykoľvek som sem prišiel, tak som ho našiel v kabíne. Takisto je skromný, pokorný, ide si myslím za svojimi snami, takisto chodíval trénovať navyše. Bol veľmi fajn vnímaný aj v kolektíve, takže skromný chlapec. Vždy, keď mohla možnosť, tak niekoho pozval na obed, na večeru, nešetril možno, že na tých kamarátoch práve si ich snažil vybudovať. Jemu vôbec sláva nestúpla do hlavy, že ja keď si to zoberiem, že keď som sa s ním rozprával, keď mal 14, tak a keď sa s ním rozprávam teraz, tak proste na mňa pôsobí v kuse takisto, že nedáva teraz najavo, že som slávnejší, alebo som bohatší, alebo som neviem čo, proste myslím si, že on sa fakt, že nezmenil. Veselý chalan, bezkonfliktný, pracovitý, skromný. Svojím spôsobom je aj taký flegmatik, že nevidí toľko problémov a možno aj to je vďaka tomu je tam, kde je. Moja hra je na tom založená, že proste sa baviť tým hokejom a nejako nerozmýšľať aj keď spravím nejakú chybu, lebo proste kto hrá robí chyby. Chyby robia aj veľkí hráči, takže sa mi treba nad tým pozastavovať, ale nič ďalej. First time I watched him, I think the thing that out to me was his courage. He was 15, I think. He was playing among men, and he didn't hold back, but he was trying to be creative with the puck. And even though he made a mistake, he just shook his head and went for the next shift. Like nothing happened. And what are his best hockey qualities? I would say the hockey sense is the most common thing, and it was praised for. Hokejové smýšľanie, nejaká vízia na lade a hlavne ofenzívna hra. Tá hokejová hlava, takú myšlienku, ktorú má a že takedy dokáže vidieť veci úplne inak ako všetci na tom lade a takedy možno by mal aj o mnoho viac bodov, keby aj tí iní spoluhráči mali takú hokejovú hlavu ako on. To musí mať človek v sebe, ale len s hokejovým IQ dneska neurobíte dieru do sveta. Keď nebudete na sebe pracovať dennodenne, tak môžete mať hokejové IQ, aké chcete, ostávate len pri tom. Ja si myslím, že on je taký že komplexný obranca, ktorý má vysoké hokejové IQ. Takže naozaj tie riešenia, ktoré ponúka, tak možno niekto tam vidí 4-5 riešení, možné herné situácie, Šimon vyťahne nejaké špeciálne šieste a je správne. Má solidné korčulovanie, veľmi slušné ruky, takže naozaj veľmi dobre robí aj s hokejkou v obrannej fáze, takže ja ho vnímam ako obojsmerného obrancu. Možno trošku je lepší v ofenzíve. He's calm with the puck on the stick. He's able to make unique passes, unique things. He's creative. Šimonové najväčšie kvality boli určite prehľad v hre. Takisto streľba, vedel zaniesť puk, vedel si na tom puku. Takisto si myslím, že tá fyzická hra bola takisto myslím, že dosť dobrou kvalitou. A určite aj to, že bol možno taký vodcovský typ. Well, he was always a special player. I loved his, for example, his transition, his passing, and that stuff. I thought, well, this guy could make it to the NHL. I didn't think back then that he would be the second overall draft pick, but I thought he could have a nice career, and it looks like he's on a great path. Robí všetko preto, aby sa dostal na úroveň toho hráča NHL a bol nielen hral NHL, ale
aby sa nejakými písmenami v finále zapísal. I think he could be a top-tier defenseman in the NHL. Well, I think he can become a star, and I hope he will. He still has some things and parts of his game to work on, but when he will continue, like grow up the way he did until this point, I don't have like any doubt that he will be important player for the Devils or for any team he will be part of in the NHL. Pár rokov dozadu ste s ním hrali tu na zimáku v Liptovskom Mikuláši a zrazu proste hrá proti hráčom, ktorí boli pre vás vzormi, na ktorých ste vyrastali. Už to môže dotiahnuť len do tej NHL a tam môže spraviť peknú kariéru a sa z neho stane franchise player New Jersey. V prvom rade musí byť zdravý a ja teda verím, že sa mu budú hýbať zranenia a potom by sa mohol stať top obrancom v NHL aj teda top obrancom pre našu reprezentáciu. Šimon Nemec has already shown and proved a lot, but there are still greater things to achieve. The Slovak teenager who impressed the world can become one of the brightest stars in the NHL. His focus is clear. Dosiahnuť v NHL to najväčšie, čo sa dá, vyhrať Stanley Cup, takže ako malé dieťa sme každý o tom snívali a myslím si, že mám blízko tomu nastúpiť tam a možno aj vyhrať. Takže to je taký, nepovedal by som, že cieľ, ale taký možno sen.